Keď hovoríte, že vás vyrušujeme pri práci, tak ja sa opýtam, čo je tá vaša práca v zdravotníctve. Podviedli ste zdravotné sestry. 4 roky ich ignorujete a teraz im idete dávať medový motus a tvárite sa, že tým niečo vyriešite. Znova ich podvediete, sestry s dlhoročnou praxou budú mať ešte nižšie platy ako doteraz. Podvedli ste voličov, slúbili ste im, že zakážete zisk zdravotných poisťovní. Neurobili ste absolútne nič. Zbabelo ste cúvli pred pentou. Podvádzate všetkých, lebo slúbili ste, že budete bojovať proti korupcii, miesto toho kryjete akúkoľvek zlodejinu, ktorá sa vyskytne v zdravotníctve. Pán premiér, povedali ste, že chcete vysloviť plnú podporu ministrovi Čislákovi. Plná podpora znamená, podporujete všetky zlodejiny, kvôli ktorým dnes sa koná táto schôdza. Tým pádom beriete zodpovednosť za stav zdravotníctva a myslím, že tá schôdza na odvolávanie vaša asi zrejme by mala byť kvôli zdravotníctvu. Hovoríte, že v jednej veci KDH či kto z pravice okradli štát o 300 miliónov eur. Ja sa pýtam, či nebola zlodejina to, že ste nekonali pri reprivatizácii SPP a SPP, Eustream, zlatú sliepku Slovenskej republiky ste venovali kamarátom GNT, ktorí za minulý rok zarobili 500 miliónov eur na dare, ktorým ste im dali. Za zadarmo ste si mohli požičať peniaze, mohli ste to kúpiť pre nás a dali ste im 500 miliónov eur ročne. Pán premiér, ďakujem.